Víte čo, já nemám vedecký tým doma v obývačke a nemám ani doktorantské vzdelanie, prečo by som já mohol rozsúdiť, ktorý z doktorov, epidemiologov hovorí pravdu, keď hovorí o očkovaní. Já nemám ani vyšetrovacie týmy, ktorí by toto preskúmali a povedali, očkovanie je zlé. Alebo ktorí by prišli a povedali, jediná záchrana je očkovanie. Já nemám žiadnu odbornosť na to a nemám ani žiadne týmy na to. Ale niečo iné viem z písem. Z písem viem, že zlý strom nemôže rodiť dobré ovocie. Ten, kto seje pochybnosť, kto seje strach, kto seje klamstvo, kto seje bezprávie a násilie, taký strom nemôže porodiť dobré ovocie, dobrý výsledok. Nemôžete ísť k doktorom sa dať očkovať, pretože zdroj očkovania, celá tá agenda očkovania od jej vzniku až po dnes je plná násilia, bezprávia, pýchy, lži, strachu a nenávisti. Všetko to tam je. A keby tam nič nebolo, tak je tam bezprávie a minimálne lož vo výsledkoch, v dátach a v tom všetkom, čo prezentuje ako zdravie. A keď sa proti tomu postavilo množstvo lekárov po celom svete, tak boli označení za hoaxerov a boli zo spoločnosti vyselektovaní. Totálne bezprávny krok, ktorý umlčal ľudí, ktorí mali iný názor ako mainstreamové oficiálne médiá. A keď dnes príde kazateľ, ktorý nemá doktorantské vzdelanie, ani podobne ako ja nemá žiaden tým, ktorý by toto vyšetril, tak zrazu mu nevadí zdroj. Nevadí mu to, z akého zdroja prichádza očkovanie. Vôbec mu to nevadí. On to doporučuje, ako keby to bol strom života. Koľkí kazatelia prišli a povedali, to je ako dar Boží tá vakcína. Iní to zrovnávali s narodením Pána Ježiša. Do akej miery musí ten blud zájsť, aby sa mnohým kresťanom otvorili v tomto oči? Na to, aby ste rozumeli týmto pravdám, z toľkých informácií nemáte šancu, ale máte obrovskú šancu vedieť, kto straší. Kto vám berie práva? Kto vás desí? Kto prichádza s toľkými klamstvami, že im už nie je ani počtu? Toto viete každý ľahko rozoznať, aký je za tým zdroj. A ja si preto nedám vakcínu. Nie preto, že by som tomu rozumel, ale preto, že sa nikdy nepokloním zdroju, z akého to prichádza. Nikdy to nepríjmem a nikdy tomu neuverím. Neprídem ku Satanovi, k jeho oltáru a nepoložím tam svoju vieru. Keď vás k tomu niekto vedie, ja ho za to nesúdim. Ja nehovorím o tom, že je to zlý človek. Ja len hovorím o tom, že povedal niečo, čo nie je pravda. Zlý strom nemôže priniesť dobré ovocie. Tak ako dobrý strom
nemôže priniesť zlé ovocie. A tak teda, keď veríme Bohu, nemôžeme zle dopadnúť. Nemôže sa to ozrkadliť zlé na našom živote. Ak verím Bohu a preto si nedám vakcínu, že ma ochráni, tak vám niečo poviem. Aj keby som zomrel na COVID, tak idem do jeho náruče. Idem rovno k nemu, lebo som mu veril celým srdcom. Ale ak Bohu neveríte, na čo vám je očkovanie? To vám pomôže? Či nie je on Bohom nášho zdravia? Či nie je on lekár lekárov?